Nech sa náš život iným premostí a podľa vzoru Janka Havlíka pre vernosť Bohu mučeníka vernosti chceme sa aj my nebies dotýkať. Nech sa náš život k Bohu obráti a pod ochranou nebeskej Mamy. Práve nám doznela pieseň o Jankovi Havlíkovi podaní pána Petra Janku, za čo mu ďakujem, ktorá nás tak mohla navnadiť práve na to poslanie, ktoré Jan Havlík, dnes už blahoslavený, chcel plniť vo svojom živote. Vyslovíme pri jeho relikviári, a tak vás všetkých vítam, excelencii, vážni pozvaní hostia na tomto mieste, v kostole svätého Vincenta de Paul, ktorý už 25 rokov od veľkého jubilea roku 2000 denne otvára svoje brány pre viac ako 50 000 obyvateľov tejto farnosti bratislavskej. Od 1. septembra minulého roka, tesne po blahorečení, je kostol svätého Vincenta aj miestom, kde je uložený hlavný relikviár blahoslaveného Jana Havlíka. Ja vám teraz v krátkosti predstavím jeho koncert, aby ste možno, keď prídete aj pri takej menej slavnostnej udalosti, ako je tá dnešná, niečo viac možno pochopili. Takže celé toto dielo vytvorili slovenskí umelci, pán Botek a pán Krámik, ktorí už pracovali aj na výrobe relikviára pre blahoslaveného Donatitusa Zemana. Aj keď relikviár Jana Havlíka je ono menší a vytvára vlastne také celkové dielo. Začnem tým, čo ho dotvára, potom sa budeme venovať tomu, čo je v strede. Takže relikviár tvorí 11 prvkov z kameňa, z bronzu a z nereze, ktoré sú vlastne odkazom na 11 rokov, ktoré Jan Havlík prežil vo väzení na rôznych miestach. To najznámejšie je Jáchymov, kde potreboval Uránu žudu. To nám pripomína práve ten centrálny kamenný prvok, ktorý môže evokovať aj tú hĺbku, často až do 1000 metrov, kde ich spúšťali v rôznych klietkách alebo takých výťahoch, niekedy dokonca aj vo vetre, aj pri tejto príležitosti utrpel úraz nohy. A potom sú tu ďalšie prvky, ktoré, ako vnímate, žiaria napriek tomu, že teda sú kombináciou tej nereze a bronzu. A to môže byť odvolávka na to, čo o Jankovi Havlíkovi povedal jeho spoluväzeň Anton Strhovec, keď ho nazval svetlom z hlbín Jáchymovských lágrov. Celý ten relikviár nám má pripomínať tú ťažkú situáciu nielen Janka Havlíka, ale mnohých odsúdených, väzňov, prenasledovaných, ktorí pod zemou dorastali na ceste k svetosti a tie svitosti prežívali svoje povolanie. A preto možno pôsobí tak surovo. A to bol práve zámer. Aby aj nám ľuďom po toľkých rokoch, keď prežívame slobodu, keď máme všetko, sme nezabudali na to, čo títo naozaj hrdinovia, svedkovia viery, Janko je iba jedným z nich, prežívali. Každý deň v hĺbke, v skrytosti, pod zemou, v špíne. Tieto prvky dotvára 6 takých veľmi masívnych kovových častí z konštrukcie, ktorá bola použitá pri návšteve pápeža Františka v roku 2021 v Bratislave. A tak symbolicky vytvárajú svetožiaru nového blahoslaveného. Je taký krásny obraz, že to, čo pôsobilo na ňom, tak naozaj veľmi ťažilo, čo ho mohlo doslova ničiť. Boli známe tie spôsoby, aké používali na väzňoch, kde naozaj strácali hodnotu ľudskú, kde teda ich brutálne vypočúvali. To všetko na ňo určite vplývalo, ale zároveň sa mu to stalo aj niečím, čo ukazuje tú Božiu slávu. Celkovo ten relikviár pôsobí, hovorím tak jasne, a to práve preto, že niekedy aj v našich životoch sa udialo čokoľvek, vždy je tu Božia milosť, ktorá dokáže prežiariť všetko a ona je silnejšia ako akékoľvek zlo či prenasledovanie. V centre celého tohto, nazvime to, umeleckého diela je to najdôležitejšie, je to samotný relikviár, kde je uložených 55 kostných ostatkov
blahoslaveného Jána Havlíka, ktoré sa takmer po 60 rokoch od jeho smrti našli vo výbornom stave. Je znázornený vo forme diamantu alebo zabrúseného kryštálu, ktorý sa tiež v prírode formuje v hĺbke zeme rôznymi tými tlakmi, pnutiami, aby zažiaril v tej svojej kráse. No a ak sa vám zdá, že ten Jankov diamant ako si tak nežiari, tak je to práve preto, že ľudia, ktorí od toho septembra k nemu prišli, na ňom nechávajú svoju stopu, že sa ho dotkli. A to je práve také krásne, symbolické, že on nie je nejaký taký vzdialený svet, ale že môžeme k nemu prísť a naozaj nechať tam ten svoj potlačok, zložiť mu tú svoju prosbu alebo niečomu teda zo svojho života zveriť. Celkovo relikviári ešte otvárajú dve postranné tabule, na jednej z nich je niečo z myšlienok Jána Havlíka z jeho denníka a potom tie základné biografické údaje, ktoré návštevníkom kostola môžu pripomenúť túto osobnosť. Tak nech za nás Ján Havlík poroduje v nebi, nech nám pomáha prežívať naše krstné kňazstvo, pretože je symbolické aj to miesto, kde je relikviár uložený. Je to pri krstnom prameni, kde sa vysluhuje sviatosť krstu. A je to práve odkaz na to, že on, ktorý chcel byť kňazom, vysveteným kňazom, to sa mu nikdy nepodarilo, tak prežíval to svoje všeobecné kňazstvo. Takže to je také pozvanie aj pre každého jedného z nás. Relikviár je zaujímavý ešte aj tým, že využíva aj moderné technológie. Vidíte, že je presvietený, je tam inteligentné sklo, takže vieme sa pozrieť aj dovnútra, ale vieme aj zabezpečiť takú určitú intimitu alebo také súkromie, aby aj Janko tu na tomto mieste nebol rušený a mohol prežívať naozaj aj tu medzi nami tú večnú bláženosť, tu na zemi, a on sa teší oslávený v nebi. Takže toľko asi z mojich nejakých takých vysvetlení ohľadom relikviára. Ak to niekoho viacej zaujíma, je k dispozícii aj taký leták, kde sa môžete dozvedieť viac, alebo aj dokumentárny film o živote Jána Havlíka, ktorý má aj celkovo to obdobie, takže myslím, že to môžu byť také vzácne odkazy aj z dnešnej slávnosti. Ďakujem pátrovi Tomášovi Rezanimu, provinciálnej vedeckej spoločnosti z ministerstva škôl. Je tu pripravená aj pamätná kniha, kde tiež môžete sa popísať a napísať vaše dojmy z dnešnej udalosti. A teraz by som poprosil pozdraviť biskupa monsignora Jána Borša o odstupu. Blahoslavený Ján Havlík, ty si podľa vzoru Ježiša Krista priniesol svoj život ako obetu na paténe lásky. Túžil si sa stať kňazom a pre svoju veľkú lásku k Bohu si bol nespravodlivo odsúdený, mučený, väznený a týraný. Prijavil si však heroickú vernosť svojmu povolaniu a stal si sa mučeníkom aj bez preliatia krvi. Dokázal si zachovať srdce slobodné od nenávisti, vďaka odpusteniu a pripodobneniu sa Kristovmu milosrdnému srdcu, ktoré miluje aj nepriateľov a modlí sa za tých, ktorí ho prenasledujú. Pomôž mi svojim príhovorom objaviť svoje povolanie, aby som sa ako ty pripodobňoval nášmu Pánovi a rástol v láske k Bohu, sebe a blížnym. Nech ma tvoje myšlienky povzbudia, nestrácať dôveru, že Boh vypočuje moje modlitby tak, ako to bude najlepšie pre spásu mojej duše a duší mojich drahých. Stoj pri mne a oroduj za moje úmysly, aby som ešte večne dôveroval Božej prozreteľnosti, dokázal prijať každý kríž s láskou a odovzdanosťou a po smrti dosiahol večný život v objatí Ježiša Krista. Nech moje srdce, ako to tvoje, bije jedným rytmom s najsvätejším srdcom Ježišovým. Amen. Ďakujem otcovi arcibiskupovi.
a po skončení vás pozývame na malé postenie, ktoré bude v pastoračnej miestnosti, vchody z parkoviska do kostola, čiže vidíte do kostola a napravo je vchod do pastoračnej miestnosti. A na záver, myslím, že nás je pieseň od Petra. Ďakujem všetkým za účasť a za pozornosť.